Taki není! Ale tak sa praví, že je slovom daným najlepší. Tak ty si prvý. Dobre, ja som prvý ľudia! Ale keby som ti vedel, tak ti by Tak môže ísť, vieš, kde, no. aby ste chodil v ľude po potoku. Dobre, nechce som ti nič povedať, nie? No, čo už, no. Nevadí, nechaj tak. My si kedy potýkali? Ja neviem. Dajte. No, Dobre. Ale vážu. dobre. Mám a ja tu je. Ako sa volá? Nepoviem. Á, Chceš ju vedieť? nie. Moja potoma. Čo? Tak sa volá moja dcera. Moja potoma. Nevadí. Sedí vec? Nemá? Stojí vec. To je vec, to by si musel pipiť takto spať. Keby si povedal, že stojí vec. Čo to za povina majú hneď sa postaviť? Iba chránime, hej, kočky, tu tu vládne. Kočky. Jenom vec mám povedať. Jenom vec. Ako si vyktetie. OK? Ako si vyktetie. Ty dobre. Ale káve nie je tak ako ty. A ako je? Tá hrubá stena padne. No. Vy potom budete svrbenie mať medzi nohavičky No. a potom poviete ocovi, máme, ja neviem, čo mám robiť. A to čo mám robiť? Ona počíte. Takže, odtiaľ potiaľ, deti. Aby ste vedeli, lebo ja neviem prečo, ale koľko máš ty rokov? 25. Ja nemám jen 20. Nevadí. Ty máš 25? Ja nemám len 20. Nech ti Boh pomôže. A nech ti hodí dolu to, čo máš, aby ťa tam zabil, koľko rokov máš ty. No tak, keď si... Praj tu. Ja mám 30, no. Ty máš 30? No. A on má 50. Kurni čupi, tak ja už mám to som čašťačia. No, koľka, vidíš? Vidíš, koľka? A nás to na teba na hrabu? Dobre, chlapci, povedzme si jednu vec. OK. OK. Tip top. Ty si 14, ty si 13, ty si toto, ty si takto, hej? Ja som 14. To je 13. Neberme to takto. Dobre. Nemusíme, no. OK, OK, tip top. robte divinu. Stačí? Nie. Spravíš ti nejakú srandu. Ja som už starý. Ale nie. Ja som už starý na stranu. Ale A kdeže? to Veď ste mladí. Ja on je starý. no veď to veľký hrubý. Ja mi sa frajerky chodí samé domov. Počúvaj si, babu. Ty chceš robiť nejakej kočke, že ty si kto, čo si. Dneska sa nerobí to. Dneska sa bere a počíta, aby si bol cool. Cool. Chápeš mňa. Dneska si nerob. Kočka? Kočka. Áno. Má 50 rokov. Ale dneska sa cool. A čo je cool? Čo je cool? Ty si cool robíš sám, nie ty. More. Máte skoče to robiť.
Máte čo to huby? Ako som mladý. Máš. Máte čo to huby? Nie, viete tak. Nesmejte sa mu bude stať. Tatiatko. Stač. No? Stačí som presvedčil. No? Ale babu, máš metri. Keď to bol mladší, chlapci. Čas. No veď to je oproti vám nič. Ja ho vážim a A koľko máš? myslím si o tom, že film je film a nebudeme si my o filme robiť ilúziu. Film je film, S tým sa nič nenarobí. ale treba si klaviť film. Tady tu jeden. A ja som starší, tak som prekročil dobre. Nie dobre, teraz som každý, čo? V poriadku! Tak sa Nech chlapci v poriadku! O, ste mladí. Verte si jedno vesla. Vieš auto. Verte, nie učiteľka, čo mám nabiť. Ty som... Pušte sex! No, tak treba. Pušte sa, ale aj sexom musíš ľudia narábať. Aj sexom musíš narábať. Pozrite, ja mám len teraz... No, to sme všetci videli. Aj čo? Aby si vedel? Opäť Taka! Potom je chlap. Ale sa rovnal že... No Vlado, sa rovnáš. Môže na ťa obláčiť, vieš? Ja mám to nejde. Kurva živočích. Ty sa neugení. To je dobre. Ty sa neugení. Žena si má robiť... Práď tvojho života. Play hrať, no. Umím. Nie ju urážať, alebo úprimne, nie. Ako vravíš, pičar? Ty sa voláš pičar? Nejaké kokos. No, Huťan, náš piča. Kurňa, ty sa voláš kokos? Ja? Ja som skrepaný z toho kokota, čo mňa ešte poučili, tak z toho kokota pretenitý planajú ten, som to povedali, že 5 krát, a ja som ten kokot jeho strašení planajú. A vaša mama je vaša sestra, nie? Co? Čo je vaša mama? Mamka? Moja? Hej. Moja mamka je moja mamka, ale sestrnica, te sestrnici, ja som jeho brat, a tá jeho sestrnica, alebo jeho žena. No tak, tá už môže ma volať viac ako, že to... Ty je sestrnica, ja som jeho brat. Ty si sestrnicin brat, hej? Ale hlúpo si sa spí. Ja viem. Hlúpo si sa spí, že čo mi je mamka? Tebe je čo má? To je tá mama, nie? Tebe je čo má? Mama. No čo? Mama? No. Mama, tie je celý svet. Mamka tie je celý svet. Otec, je naviac, čo te práve. Aj vás práve tak máte, no. Ale, otca, musíš rešpektovať. No čo? Dal si na mňa mamu? Nie za to. Mamku, chlapci. Mamka. To je niečo zvláštne. Mamka je mamka.